Takže čaute, zdravím vás Benny22 a máme fan show. Dlho sme nenatočili z dôvodov, že som bol chorý. No a môžete sa tešiť na dnešnú fan show. Učúvaj, mám takú dohodu. Toto je moja karička, Elinka ju volám. Ja som Simeon, zdraví vás. Vedek, what's up, man? Tak Ela, stoj tam. No a že či nemáš pre mňa nejaké železo? Nemám železník. Dík, ale Bášek, ja mám oko cigáňa, ja vidím nejak X-ray v Minecrafte cez steny. Však vidíš, že tam má železo tam. Nemám železo. Také, čo by som ti mohol dať? Ale máš železo, dík, určite. Nemám železo. Ale koľko nemá železo? A toto je tiež zo železa do piče. A to je na ovocie. A nevadí. Čo tu máš? Nepís to. A prečo? Že to je moje. Nechaj to. Čo si do toho dal? Čo ma chceš otroviť? A tu máš ďalšie? Ja to dáva. Čo tu ešte máš? Čo mi tu skáčeš po stole, boha? Pozri, železné záruky, kde to bere do piče. Tu sú krutky, kurva. Padaj von. Ti to jablko ujebe po hlavu. To by si skápal do rana. Tu máš, zober si tu tričko. No, nemám dačo na seba, vidíš, vonku je 150 stupňov, minula som mal horúčku 27 stupňov. Padaj. Nemáš nejaké rifle, aspoň počúvaj ma. Však ja nemám mať čo na seba. Máš teplak. Tu Ela má v karičke. Tu moja dobrá karička, ja ležím na nej niekedy. Ale síce ma už neudržia, asi starý chrapuj. Díky. Ela, podrž. No, dobre. No takže, nemáš nejaké rifle pre mňa? Nemám žiadne rifle, počkaj. Ale doky ja ťa budem utravovať. Tu máš tepláky. Aké tepláky? Čo je to tepláky, dík bore? Dík som železo chcel dať. Nemáš tu aspoň kúsok železa? Nemám tu železo, žiadne železo. To nedám. Počúvaj, kamarát môj. Staré medené trúbky. Čak ty si taká trúbka medená. Alebo starú pračku. Počúvaj, čo sa kaj vystrkám sa do teba. Jeho. Padaj. OK. Čo tu také bože bukradu? Kvetina. Ty devo, zase to musím upratovať. Padaj. Jak padaj? Padaj. Čo tu do mňa skačeš? A moja karička čo? Čo? To si zober preňa za mňa. Padaj to karičko. Ty teraz si ma neželaj. Kamarátko. Teraz ťa dojebe do píče, mi nebáte. Kde je ten nožík? Ela! Pomôž mi, Ela! Nožík!
Dick Bore. Ty, počkaj, Ela, však máme čas do piče. No, ja nemám čas. Dobre. Môžem sa tam ísť pozrieť ja? Nemôžeš. Ty si takový bagor. Ja tu žiadne železo už nemám. Počkaj, sa tam ide pozrieť. Ticho dokončiť Dick túto show. Tuto, čo si tu robil, ja neviem, čo si tu robil, ja ťa nechám tak a ja idem za mnou pekne. Čiže zatiaľ čaute. No tak vidíte. Toto je príklad typického Róma. Ty čo do mňa zarezeš? Ide sa tam pozrieť, ty tu rozprávaj tam. A čo kúkaš? Padaj už! Ty uchylo, padaj! Kurva, však sa to nenaučí. Príklad typického Róma, ktorý chce stále iba železo. Ale otázka belochov je, že prečo zrovna železo? No takže na túto otázku dostaneme o chvíľu odpoveď. Takže Foto nejde Dick do piče, Sledujte. ale chodí. Ja tam sa nevím dávkať. prečo ste železo? Lebo nemám dať čo do huby, žiadny chleba. Kurva, ja tam idem bez žely. Čo to poklo? A na čo ti je železo, keď chceš dať čo do huby? Dá, sa ti to otrhal. Ale tu máš nejaké svetlo? A my že nemáš železo. A ja klame, aby som ťa zajebal. To sú mačinky! A čo s tými čipkami? Už sú moje. Boha! Nechaj tie činky! Nechaj tie činky! Dobre, jednu. Daj sem aj tú druhú! Tak hladničku. Vidíš, tu máš hladničku? Hladničku používam aj mikrovlnku, či čo to je za... neviem. Tu mikrovlnka. Tak, Dick Bore, pomôžeš mi s tým? Už padaj! Pomôžeš mi s tým? Celem drugo mero mensa Maladine giocare romensa Celem drugo mero mensa Maladine giocare romensa Dick, však to foto musí dať, čak Ela to nebude. Boha, už padaj, tie cigány skladne. Kurni, čo páš mi ten mikrofón? A padaj už! Dobre, A hen to si nechávam. tú mikrovlnku? Áno, tú mikrovlnku je to... Ja si ju potom prídem zobrať. Do piče, tu to není. Padaj. Dokážu, kurva, toto. Fuj, ja jebe na tvojho otca. Fuj, do piče. Fuj, kurva, ja jebe. Takže toto bol vlog o mne a o cigáňovi, ako chcel silou mocou železo. Je to taký vlog, no... Nemohlo nás nič iné napadnúť, ale... chceli sme vám týmto dokázať... Ej, daj mi povedať na polku. Ja jekuja, ja sa nejú Padaj! Padaj, nikdy, padaj. Počkaj, tak ja si ťa prídem po bazovky. No, piče. Padaj! Vieš, Simeona, len tak neodrbeš, kamarátko. Ty skončil. No... To je za niečo strašné s tými Rómmi. Ale... Na jednu sú dobrí. Aby štvali vládu. Zase si tu. Ja som tu není. Nie, čo to je tu kráľaj. Dobre, ja už budem do... Ale prídem si pre teba. Raz. Aj, ha. Maria.
takže uvidíme sa pri ďalšom vlogu. Ten neviem kedy bude. Zaklope. Neviem kedy bude, nemám ani potuchy, ale píšte do komentu, čo by to ako malo byť. A podporte nás lajkom alebo odberom. A čo ešte dodám k tomu? Dávajte si pozor na Romov. Takže to je asi tak všetko. Takže čaute. Tak sme tu. Už je normálny, už nie je Rom. Čo chce piť to železo. Dobre. Ale ne, čaute, zdravím vás X-Miner. A Benny 22. Samozrejme. Pán Bož lidí tady, ježišek, jedna z Minecraft, ale... No dobre. Teraz toto je jeho solo, takže ja mu mazu to nebudem. Musel si to. Sorry, už ja za chvíľu dojde. No, on za chvíľu dojde. No ne, ale... Dajte si pozor na tých cigáňov, lebo sú to svine. A hlavne, keď si cigán železo, tak a poviete mu, že nemáte železo, tak on vám proste nedá pokoj. Ja nedá pokoj do piče, ja som si ideu. No dobre, tu som to si. Ale tvoj som si pičo robil. No dobre. No teraz máš celú show. Ty ovládaš. No hovor, dačo. Takže, aha, ja som slov. Takže kúpili sme zásoby, tu sú bombári, tu je toto, tam je ďalšia voda, ktorú neuvidíte. Tam sú čipsy. No a tu je naložné vodou. Toto ostrieka. Aj toto. Ale to je otvorené. To mi nestačilo viac. Hovor. Takže, ďakujem, že ste si pozreli túto ďalšiu časť. Stále ten prízvuk. No ešte chcel som akorát povedať. Ja keď hovorím po rusky, tak mám stále taký prízvuk. Opa. Jak zapchať si nos, keby oni mali tí cigáni. Zhora do Ránska. Nakoniec si asi znova zadančujem na končej.
No a... Čo? Neviem čo. Chceš cukrík? No, chceš, daj si túto. No daj si. Prečo sa rozpolí cukrík? No neviem, ideme zase na Harlem Shake, takže zatiaľ čaute. Takže ešte ja vám poviem niečo. No. Ešte začne Zubo točiť videa, moje série, no. Pripoďte sa tam. Ďakujem, takže dajte odber, like a presunieme sa na tento krásny Harlem Shake. Takže zatiaľ. Čaute! Con los terroristas. Then do the Harlem Shake.